Čaute dámy a páni, pri ďalšom dieli z hry Hitman. Stále hľadáme Padreho. A ospravedlňujem sa, pretože epizódka vyšla tak neskoro. A rozhodol som sa na mojom YouTube kanále, že nebude iba Fortnite, bude to o ďalších hrách. Pretože mám aj dosť staršie publikum, takže a niektorých Fortnite nebaví. Čiže budeme to striedať. Každý deň vyjde iná hra, alebo aspoň epizódka z tej hry, čo budem hrať. Pretože môj kanál potrebuje rásť, takže pokračujeme. A minulom dieli sme skončili... kde? 47, this is agency, Diana speaking. Your assignment is to eliminate Vladimir Zupikov, the fourth general from the arms deal. He has defected to the German embassy and will be requesting asylum in Germany. It is vital for our client that his suitcase is retrieved. It contains a guidance system the general probably will try and peddle to the highest bidder in the West. There is a party tonight at the embassy, and loads of glitterati and socialites. A perfect cover for your assignment. So wear a tux. Unfortunately, we couldn't provide an invitation. And remember, security is ultra tight, so bringing any sorts of weapons in from the outside is impossible. There's more. The Russians are furious about the prospect of a former general defecting to a NATO country. We have surveillance recordings of a Spetsnaz agent receiving an invitation to this party. Check the video to identify this agent. We also recorded the general arriving at the embassy. See to it that you get that briefcase. It's standard ICA practice. We don't want problems with competitors, 47. I repeat, take out the general and get the suitcase. Good luck, 47. Do tretí to všetko dobré, ale už teraz to nezmrvím. Ozaj ne. Takže budem sa musieť kamuflovať, ano? Tak ale šani, neutekaj! Ja som to chcel po dobrom. Nedal si mi na výber. Sorry, kámo. Ideme si pre ten oný. Počkej, ja som to ešte voľačo zabudol. Prezlečeme sa. Tu budeme mať garda volade. Gard tu není. Ale gard za chvíľku vyjde. Čiže ja to spravím takto. Ešte odkašľam na teba. Fajn, sa prezlečeme. Dúfam, že ťa nikto nenájde. Zober si SMGčko, prezleč sa. A ideme si pre núž makocinku, ktorú nájdeme hentam. Mal by som si spratne niečo, je tam schovaný, ale tak... Ideme sem kaj. Ale pekne tu sneží, to sa mi páči tá grafika, aj keď je to staršia hra, už pár, skoro 20 rokov stará. Ale títo hry sa hrajú najlepšie, čiže poďme si to. Dobre, všetko máme plné, poison. Ale kde by som ste vedeval ten poison? Ej, chlapci! Jaká je šichta? Je to na figu? Tak to zoberiem z druhej strany, lebo hen to asi nebol dobrý nápad, takže asi zostaneme vezlečení za garda. Idem do osieho hniezda teraz bez toho, aby som zabil jedného garda, vybavíme tí dva ciele. Lenže toto sú tak prešpie... úplne dole. Ale nejdeš volade! Dobre. Nejde to na stealth. Tak to spravíme ináč. Ja som ste vy stealth. Nedáte mi šancu. Takže...
Takže to stará dobrá kobojka, musíme to tu vyčistiť. No, takže prvého máme tuto. Ten sa nám nakúkne. Ja som ste vy stealth, nedali ste mi šantu. Dámy a páni, tak to spravíme inač. To si otvoríme dvere, prichystáme si to na údik. Prečo to tak dlho otváraš, kamarát? Povíš mi? Nejde nikto za mnou. Ježiš, musím to je open the door. Ten tu leží, takže ten dá pokoj. SNGčko necháme len tak na oko, aby vedeli, že som guard. Takže ideme prednými dverami, na drzáka prednými dverami. Náda, chlapci! Jak, to je pekné. Počkaj, pomaličky, lebo tu sú hajzle, sú tu hajzlici. Takže ty sú v pohode. Jeden sa prechádza hen tam hore a my musíme ísť týmto štýlom. Čiže to vybehneme tadeto a toto schováme pre istotu, schovaj to, aby ťa nikto neodhalil. A prosím ťa, už sa nenechaj odkraglovať. Aha, tu máš hneď jedného garda? No počkaj, ale jak odkraglujeme hen toho oného typka? A tu máš hneď dvoch gardov, či... Počkaj, tak ja musím ísť tuto, cez tyto spodné dvere. Kde som? Ja sa potrebujem dostať hen tam. Ty čum, pred seba, nech ti tá pizza nepáňa, lebo... Čo to... Prečo sa tu všetci ponáhľajú? Čo je? Aha. Nešli mŕtve telo. Takže asi by som mal ísť hneď. No dobre. Tu máme ďalšieho garda. Ja si nevšímaj kamarád, ja idem len tak pomaličky, potichučky. Otvoríme dve a tu máme cieľ. Pekná čistá pracička. Fajn. Takže jeden cieľ máme. Teraz by to chcelo ďalší cieľ. Ten máme kde? Ten je hore na poschodí. Čiže... A počkaj, ten nebol to. Radšej si to uložíme. Ja som chcel stealth. OK, budeme sa baviť stealth. Open door. Výborné. Budeme sa baviť takto. Nemám cieľ. Cieľ sa schováva v kancelárii. Haló, vás ma... Juhu, to není dobré. Kámo, neostalo mi veľa HPček, čiže spravíme save the game. Pre istotu. A ideme. Kde máme ďalší cieľ? Ďalší cieľ mi zdrhá. Hotovo? Vybavené? Áno, slečná, pochopil som.
Objekt status Stranger, zkontrolujeme 47, si this to? Is agency. Výborně. Takže berem roha, střelili jste to stealth. A novou pištolku, kterou nepotřebujeme. Vybavené. Hot. Nemali jste si ma všímať, chlapci a děvčatka. Protože já jsem mistr zabiják, takže ideme na to. Misiu máme za nami, takže čo nás čeká na budúce? Ďalšia misia, kde sa možno dozvieme niečo. Kde je náš pádre? Ale tak to uvidíme v ďalšej misii, čo bude. Čiže dámy a páni, dajte si niečo dobré a prihystajte sa na ďalšiu misiu. Ja! Takže agresia, ukáž? Veľká agresia. Parada, difficulty saves dvakrát. Pokračujeme. Looks like someone's got friends in Japan with plenty of money and some serious guns. 47, this is Diana from agency. Nice work at the embassy. Sorry to disturb your peace in Sicily, but we have another mission for you. These are the details. Our client wants you to eliminate Masahiro Hayamoto, a well-known arms dealer who's got an important missile guidance system. However, we have no details on his secret hiding place, but his son, Masahiro Hayamoto Jr. and Tanaka Kusahana, a top leader of Yakuza, are having a business meeting at a known location. It's a pretty remote location, but still with tight security. Your objective is to plant an electronic tracking device in Hayamoto Jr., then eliminate him so his corpse will be brought to Hayamoto Sr. Check the map, and watch out for the many Yojimbos guarding the meeting place. 47, I repeat, your objectives are to place a transmitter inside Hayamoto Jr. and then eliminate Hayamoto Jr. Co s nima srdčil, absolutně. Fajn. Dobré, ty tam utěkaj na pomoc. Fajn, dole. Aby si. Nebudem žádný stealth, chlapci. Idem porad na trdo, takto. Výborné, vybavený, ještě volado. Nemôžem vyskočiť. Prečo nemôžem vyskočiť? Už nemám moc nábojov. Takže... Tak to by som ako... Kašlem na ne, odbereme SMGčko. A ideme to vyčistiť. Toto by sme mali mať... Change plot set... Nie, to kde máte oné SMGčka, chlapci, však? Can you this ammo, ale... Ach, dobré, zásobník, jeden zásobník, osa. Poteší. Ještě někdo?
Tak to špinavo si se zarlom. Kámo, já jsem se zabudoval! No tu, ty kokso, zas mi HPčka. No toto já toto kašlem. No nič. Zase žádné HPčka a výborné. Napíšte mi, prosím vás, jak se používají ty anestetika na místo oného. Výborné. Objektiv changed. A ještě jeden vychcanec je tam. No pojď, Karle. Druhý vychcanec je tam. Okay, 47, this is Diana from agency. Nice work at the embassy. Escape. Berem roha. Čus. Máme to hotové. Misia úspěšně, která mala být nastavně nebyla, protože má to neskutečně vysíralo. Takže dámy a páni, tuto misiu si necháme na budúce, protože tá bude na dlho. Čiže napíšte mi dole do komentára, či chcete viacej dielov z Hitmana, alebo budeme točiť niečo iné. Takže díky, že si sledoval a sleduj ďalej. Chudák Hitman. Čau.